V poslednej dobe často počúvame o bezprostrednom rozpade Európskej únie. Všetci si to želáme, teda aspoň tu na Slovensku. Sú to naozaj na to predpoklady? Ktoré sily sú v EÚ väčšie, odstredivé alebo dostredivé? Treba vychádzať z faktu, že Európska únia niekedy bol dobrý projekt ekonomicky aj na slušnú životnú úroveň do určitého samozrejme momentu. V poslednej etape Európska únia sa absolútne militarizovala a jednoducho podriadila sa rusofóbnej politike, ktorú začali presadzovať najmä Američania, tiež v otázke približovania vojsk NATO k hraniciam Ruska. Európska únia nie len týmto rusofóbnou ideológiou, ale aj aktivitami konkrétnymi, finančnými, aj vojenskými, stráca podporu obyvateľstva členských štátov. Ale stráca podporu obyvateľstva členským štátom aj tým, že začína prenasledovať slobodu slova, prejavu a slobodu informácie. Stráca oporu aj u obyvateľstva tým, že násilným spôsobom presadzuje ideológiu LGBTI, ktorá zjavne útočí na rodinu, rod, spoločnosť a štát. No, tak za takejto situácie samozrejme Európska únia vôbec nemá perspektívu. Európska únia pri tomto štýle politiky sama vedie svoj samozničujúci, samovražedný proces. Navíte, títo reprezentanti Európskej únie nevidia, že Amerika odchádza z Ukrajiny, chce, aby oni financovali a Američania dodávali zbranie. Oni likvidujú sami ekonomiku Európskej únie, veď tie akcie Nord Stream 2, veď to je jasné, aby vysisiavali kapitál ešte aj z celej tejto zostatkovej štruktúry a vrátane nemeckej ekonomiky vysávajú personálny potenciál, inžinierský, technický, aby odvratili svoju infláciu a ako tak zachránili upadajúci finančný systém, ktorý ide do dedolarizácie. No a za tejto situácii sú dve sily, ktoré teda jedné, ktoré chcú ako otrocky slúžiť ďalej Američanom, a už z jakých dôvodov, či z korupčných, alebo že sú sprostí, lebo aj žiaľ, aj takých máme, akože len v otrockom lokajskom postavení, čo mi panáčik nariadil, tak ako ja nemôžem rozmýšľať a nemôžem nič. No a časť štátov, ktoré ako sa proti tomu to akože bráňa, dá sa povedať, že na čele alebo nejakým nepísaným vodcom tejto skupiny môže byť Maďarsko, ale tak pripája sa samozrejme Rakúsko, tendencie sú v tomto smere aj v Grécku, alebo napríklad aj v samotnom Poľsku, ktoré ako z iných dôvodov ako Maďarsko, pretože oni zase vždy snívajú o tom a takto sú pestovaní Američanmi, že budú novým územím anti-Ruska aj s dodávkami zbraní, ale tiež nechcú počúvať ako Brusel. No takže práve tento právny stav, ktorý aký je už v návrhovej podobe menený. S tým, že sa posilňujú výlučné pravomoci členských štátov, teda byrokracie, euroexekutívy, a teda, že členské štáty strácajú napríklad na pôsobnosť zahraničnej, obrannej, bezpečnostnej politiky, do ktorej spadá aj migračná politika. No a teraz je na tom, že či ktoré skupiny štátov to podpíšu,
hej, a ktoré uplatňa právo veta a tým pádom Európska únia sa samozrejme rozpadá. Hej. Čiže ostane nejaká zostatková časť, ktorá bude akceptovať zánik svojej štátnosti a štáty členské, ktoré to akceptovať nebudú.